Sladkoslané jedlá moc nemám rada. Vzhľadovo to vyzerá brutálne, ale tým, že nie je meso, ale určite ochutnám. No prekvapenie večera, že máme za stolom vegetariánku. Keď som dávala do úst krk kravičky, tak som sa necítila veľmi dobre. Nevie ohodnotiť určite meso, keď ho nepapa. Ten recept originál je s bravčovou masťou. Zachutilo je to tak, že si vypýtala recept. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.